Keď som sa dozvedel, že slovenský import má v Pressparku túto krásnu Giuliu, okamžite som si ju objednal na test. Je to totiž jedno z mojich najobľúbenejších aut na svete. A v tomto teste vám veľmi rád prezradím, prečo. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Giulia so sebou pre Alfu Romeo niesla veľké očakávania. Značka do nej naliala doslova milióny eur, vyvinula sa úplne nová platforma a toto malo byť auto, ktoré opäť raz znovu vzkriesí značku Alfa Romeo a jej slávu. Žiaľ, ono sa tak úplne nestalo. Niečo možno bola nedôvera, niečo bolo možno strach z neznámeho, niečo bol možno fakt, že v niektorých veciach Alfa úplne nedosahovala na svoju hlavnú konkurenciou. Faktom ale je, že dnes sa pozeráme na jedno z najlepšie jazdiacich aut v segmente, od ktorého sa aj dnešné hypermoderné autá majú veľa čo učiť. Sadnite si teda vedľa mňa a poďte sa so mnou previesť, pretože toto je auto, ktoré, ak máte šancu, by ste si mali aspoň raz v živote vyskúšať. A potom asi pochopíte, o čom tu celý čas básnim. No a ja už vás vítam na palube tejto krásnej Alfa Romeo Giulia Tributo Italiano. Aj nádherný názov a všetko o tomto aute je nádherné, pretože sedím v jednom z najlepších šoférskych aut, do akých si môžete sadnúť, a to bez rozdielu triedy. Toto je skrátka balzam na dušu. Toto auto jazdí tak nádherne, že je to vlastne jeden z jeho najväčších predajných argumentov, ale nie je jediný. Však počúvajte ďalej. V prvom rade treba povedať, že Alfa Romeo Giulia je už relatívne starý model. A to znamená paradoxne, že tu je všetko v poriadku. Mám pred sebou okrúhly volant, mám tu síce dotykový displej, avšak viem ho ovládať aj takto mega intuitívne otočným ovládačom. Inšpiráciou bolo BMW, to si myslím, že vôbec netreba popierať. Na druhej strane BMW od tohto systému upúšťa a dnes je toto vyslovene osviežujúce riešenie. Nefunguje to tak dokonalo, nemáme tu dotykovú plôžku, ktorá by rozpoznávala text, ale to je úplne jedno. Princíp je, že toto auto viete ovládať po slepiačky. Na radenie stupňov tu slúži páka a nie niečo, čo vyzerá ako zvyšok po nejakom nepodarenom plastovom odliadku. Máme tu manuálny režim prevodovky, ktorý sa dá radiť aj týmito nádhernými hliníkovými pádlami pod volantom, ktoré sú pevne uchytené na stĺpiku, alebo keď si páku posuniem doľava, tak môžem radiť sekvenčne pákov. To znamená, že keď náhodou ste prekrížené v nejakom drifte, tak stále nemusíte hľadať pádla, ale môžete pekne potiahnuť páku. Skrátka sú to veci, ktoré dávajú zmysel a ktoré mi prídu úplne prirodzené a je mi až zvláštne, že musím hovoriť, že dnes takéto veci v moderných autách väčšinou nenájdeme. To, že je Giulia starší ročník, trošku cítiť aj na jej rozmeroch. Totižto to auto je na dnešné pomery relatívne malé, pritom je celkom priestranné, ale čo to znamená pri šoférovaní je to, že na ceste máte naozaj veľa priestoru v pruhu. Jedna vec, ktorú na Giulii úplne neoceňujem, a to platí asi iba pre túto verziu Q4, ktorá má pohon na všetky 4 kolesá, je dosť príšerný polomer otáčania. Je to až 6,75 metra, to znamená, že priemer je vyše 12 metrov, a to je podľa mňa dosť. A aj to cítiť, že parkovať s týmto autom nie je úplne jednoduché. Asi to zapričiňujú predné poloosy, ale to všetko tomuto autu odpustíte, pretože pointa je, že toto auto naozaj krásne jazdí. Ja si ho takto veľmi ľahko prepnem do dynamického režimu, riadenie mi stuhlo, prevodovka si okamžite podradila, ja si ho ešte prepnem do manuálneho režimu. Trikrát krásne podradím týmto hliníkovým pádlom a ideme. Nemáme tu žiaden umelý zvuk z reproduktorov, je tu len mechanický zvuk motora, ktorý musím povedať, že je možno viac utlmený, než by som si prosil. Na druhej strane toto nie je verzia QV, teda Quadrifoglio Verde, čo je niečo ako M od BMW. Toto je verzia, pôvodne sa volala Veloce, teraz je to Tributo Italiano. Každopádne pod prednou kapotou máme 2-litrový štvorvalec s výkonom 280 koní a veľmi šťavnatým krúťacím momentom 400 Nm. Tento motor je celkom zvláštny, pretože červené pole sa mu začína už pri 5500 otáčkach a svoj maximálny výkon dosahuje už pri 5250 otáčkach,
To znamená, že tento motor je do istej miery takmer ako diesel. On má naozaj brutálne stredné pásmo. Maximum krútiaceho momentu prichádza pri 2250 otáčkach a naozaj ten záťah je veľmi, veľmi šťavnatý, pekne to graduje v podstate až do toho červeného pola, ktoré je len proste nízko. Najlepšou vecou na tomto aute, a to zďaleka, je podvozok. Nemáte tu žiadne zložité režimy, je tu ten systém DNA, kde D je Dynamic, N je Normal a A je All Weather Efficiency, to znamená, že je to na jednej strane režim do klských podmienok, alebo keď chcete jazdiť úsporne. Dôležité však je, že keď chcete zmäkčiť tlmiče, tak skrátka na to máte jedno tlačítko uprostred, keď ste v normálnom režime N, tak prepnete do D a keď sa vám zdá, že cesta je trošku hrbolatá, stlačíte tlačidlo uprostred toho voliča a zase máte krásne mekučký podvozok. A tá mäkkosť toho podvozka je tu naozaj delikátna, to je vyslovene, toto auto pracuje s cestou, vôbec sa s ňou nebije. Je to ako keby tie kolesá, a to tu nemáme malé, sú tu 19-ky, ale je to ako keby tie kolesá nič nevážili. Proste to, ako toto auto dokáže kopírovať cestu, je doslova neuveriteľné. A má pekný zvuk ten motor, je to mechanika, počujete ventily. Výfuk bohužiaľ nepočuť vôbec. Ježiš, to je nádhera. Toto auto je tak čitateľné, tak krásne pracuje na tej ceste. Jediná nevýhoda, a ktorá ma teda mrzí o to viac, že Taliani vždy boli na zábavu. Predstavte si, máme tu štvorkolku, ktorá je odvodená zo zadnokolky, čiže toto auto primárne poháňa zadné kolesa. Na zadnej náprave máme samosvorný diferenciál. To je recept na najväčšiu zábavu, akú môžete mať. A Taliani vám dajú nevypnuteľné ESP. Tak som sa talianských konštruktorov pýtal, že prečo to tu nie je, že som to očakával, že to bude. Oni, že to bude, it will be deactivatable, don't worry. No ale bohužiaľ nestalo sa tak. Nehovorím, že táto stabilizácia je obťažujúca, pustí vás do maličkého šmiku a nechá vás precítiť to auto. Myslím si však, že toto auto by sa veľmi páčilo Peťovi, takže by som si ho rád zavolal na palubu, že čo povie on. Že či som iba ja taký ultra fanúšik Alfy a roztápam sa tu zbytočne, alebo či aj on nájde to čaro tejto zvodnej Talianky. No a ja už za volantom vítam Peťa, čau. Vítaj v Alfa Romeo Giulia Tributo Italiano. Sí, va bene. No, tak ja som veľmi zvedavý na tvoje dojmy, lebo ja som do videa divákom hovoril, že ja som z tohoto auta maximálne nadšený a dúfam, že sa teraz nestane to, že ty si to prevezieš, že budeš taký, že čo, však to je úplne o ničom. Takže navnímaj si auto a som zvedavý, aké budú tvoje dojmy. Už som inak veľmi dlho nešoferoval novú Alfu. Staré vylitané vrany, jasné, pravidelne, ale toto čisto... je nová vylitaná vrana. Áno, to je budúca vylitaná vrana, ale novú fakt si nepamätám dlho, takže pre mňa je to istým spôsobom aj taká premiéra v tomto aute. No, minimálne som si teraz všimol ostré riadenie. Áno, to je extrémne, že? Je to naozaj, že ty len trošku zatočíš tým volantom a auto ťa poslúcha. Áno. Posed je fakt, že športový, pripadám si tu ako v BMW. Naozaj, že natiahnuté nohy, sedím relatívne nízko, aj keď ten záčkový stĺpik akože sa moc na mňa tlačí. Čo mi tu trošku možno chýba, takto na jednej strane mi to aj pripomína tie staršie sedany, ako si mal 156, hej. Že sedel si tu naozaj, keď to bol predný náhon, ale tuto opäť ten posed je fantastický, ako to Alfa vie. Ten prvý dojem je výborný a to auto, keď som išiel za tebou teraz, alebo ty predo mňou, ja som obdivoval v tejto červenej tej tvári, tej Alfy a hovoril som si, že wow, že toto je normálne krásne auto. To je, že aj na pumpe si zastará, som normálne chodil okolo toho auta, som sa pozeral. Fakt, že klobúk dolu toto ako Alfa dokázala nakresliť a mňa až tak mrzí troška, že aj napriek takýmto krásnym a dobre jazdiacim autám tá Alfa stále nemá také predajné výsledky, aby sa jej to zaplatilo a hlavne aby sa zaplatil ten budúci vývoj, že sa môžeme tešiť na ďalšie takéto sedany. No však toto, v podstate táto platforma, ešte to nie je na 100% isté, ale Carlos Tavares zo Stellantisu sa už vyjadril, že viac menej pôjde do koša, čo je podľa mňa strašná škoda. A z Alfa bude asi vyrábať zase nejaké ďalšie generické SUV, crossover, neviem čo. Toto je to, že podľa mňa toto auto naozaj malo na to, aby tú Alfu vyzdvihlo tam, kde chcela byť. Avšak ľudia tej značke po toľkokrát sklamaných sľuboch
skrátka už nedôverovali. No. Jedna vec je povesť spolahlivosti, čo paradoxne, čo som si zisťoval, tak aj Stelvio, aj Giulia sú veľmi spolahlivé. Že paradoxne tieto autá, ktorým sa tí ľudia neodvďačili, tak to sú práve tie spolahlivé Alfy, ktoré všetci dlho chceli, ale nakoniec povedali, že radšej pôjdem do niečoho iného. Radšej si kúpim tuctové, nudné auto. Toto naozaj, že kričí z diaľky. No. Aj ten lak, aj ten dizajn, aj ten postoj, aký to má, taký správňacký. A ďalšia vec, ktorá je úplná blbosť, ale už len to ti tak dáva ten odkaz na toho maranelského súrodenca, sú tieto pádla pod volantom, sú brutálne veľké, sú kovové, príjemne to teraz v lete tak páli v prstoch, ale nie je to, že kus plastu, ty to chytíš do ruky a si povieš, že wow, a oni sú dlhé, no nepreháňam, 15-20 cm. No to je práve preto, že sú vlastne fixované na stĺpiku, čiže keď máš aj trošku zatočené, aby si stále vedel radiť, no aby si ich trafil proste za každú cenu. Akože toto sú presne tie detaily, ktoré mám rád. Tak. Má to taký príjemný kopanec. Áno, taký, že vieš, že to auto radí. A má taký pekný, tuhý odpor to pádlo. Áno, že? Tak. A krásne sa mi páči, ako sa zmení tón motora, keď radí, že je tam taká pauza, nie je to ako robia bežné automaty, ale pekne trošku stíchne ten motor. Jednak to a plus ten kopanec a naozaj máš pocit, že šoferuješ športové auto. Áno. Tých 280 koní je podľa mňa tak akurát na toto vozidlo. Áno. Nebude to asi najrýchlejšie auto na svete, ale toto môže byť. Strašne dobre to je, že? Môže byť. Aj v zákrutách proste to auto tak jemnúčko poklakne, aby ti pekne odkomunikovalo to, čo vlastne sa deje. No a keď už sme na týchto pekných cestičkách, poďme si aj trošku zajazdiť. Vidno, že táto Giulia bola naschvál robená trošku do tej zdravej nedotáčavosti. Máme vpredu iba 2.25 gumy, vpredu 2.55. Čiže je to dosť veľký nepomer, ale aj tak to auto jazdí krásne. Nie je to na maximálne rýchlosti, je to skôr na ten maximálny pôžitok, aj keď v zákrute mi práve palubný počítač ukázal 1,1G, čo vôbec nie je zlé. Každopádne ten balans je skôr nedotáčavý a na výjazde, keď správne aplikujete plyn, tak cítite, že ten zadný samosvor vám pomáha rotovať, avšak bohužiaľ so žiadnymi driftami nemôžeme rátať, ale brzdy sú dobré, aj keď trošku im mekne pedál. Toto je ináč celkom fajn spätná väzba, pretože sú to v skutočnosti digitálne brzdy. Prepojenie medzi môjim brzdovým pedálom a brzdovou sústavou neexistuje. Minimálne teda nie je hydraulické a ten cit v tých brzdách je veľmi dobrý. Prvé modely mali trošku ťažko čitateľné brzdy. Tuto tento problém vôbec nie je. Je to nádhera. Toto je fakt auto z veľkej knihy. Robené ľuďmi, ktorí naozaj milujú šoférovanie a je to cítiť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám prosím like, nezabudnite komentovať, aby sme sa dozvedeli váš názor a sme zvedaví, či sa vám Giulia páči, poprípade ak ste jej šťastným majiteľom, aké sú vaše skúsenosti s ňou. No a ja sa s vami lúčim a už dopredu sa na vás teším pri ďalších testoch starých aj nových aut na Volant TV. Čaute.